Ja som robil pôvodne ako s klimatizáciami, teplnými čerpadlami a postupne som sa dostal k rekuperačkám, k tomu vzduchu. Docela ma to chytilo, začalo baviť, vznikali prvé nápady, prvé návrhy, no a potom už to stalo na tom nájsť nejakú bandu šialencov, ktorí do toho pôjdu. To sa našťastie podarilo, takže získali sme investorov, ktorí nám s tým pomohli. A jednotka je robená ako v podstate vnútorný deň, ako veľký tlmič hluku. Tam ide o to, že fakt potrebujeme utlmiť ten hluk na maximum, vďaka tomu tá jednotka je jedna z najťažších na trhu. A je vyzbrojená, dá sa povedať, všetkými týmito izoláciami, včetne plechov, takže je to trošku taký ako Iron Man, hej. Takže je to také Lego pre dospelých, by som povedal. Čo sa týka hlavne toho hluku, tak je to v podstate energia, my musíme niečím pohltiť, takže preto tá jednotka je taká bytelná. Takže má nejaké ako svoje limity. Ako cieľom bolo fakt tú jednotku vymyslieť čo najmenšiu, ale tu sme fakt už limitovaní fyzikálnymi zákonmi. Tie zatiaľ bohužiaľ nedokážeme obísť. V podstate toto je, dá sa povedať, ako výsledok merania alebo teda spolupráce s ČVUT, kde tá jednotka bola fakt meraná na vrchnom spodom. My sme strávili spústu času v hlukovej komore, kde sme merali práve tie parametre. Keď tú jednotku rozoberete, tak je naozaj celá oblepená tými izoláciami, plechmi a ďalšími vecami, ktoré absorbujú ten hluk z ventilátorov, čo je ako keby, dá sa povedať, ten najväčší zdroj hluku. Tie filtre, čo používame, tak používame G4 filtre práve pre ten odladený vzduch. Tie sa nachádzajú tu. Jedine, čo sa robí, tak sa fakt vyťahne celý ten filter, vymení sa to proste kus za kus, osadí sa, ide sa od toho. Fakt jednoduchá záležitosť. To samé máme ako keby tu na tejto strane, kde používame buď tie M5-kové filtre, alebo F7, čo sú fakt ako už veľmi jemné, zachytávajú aj ten PL. Alebo potom sú to AC, čiže uhlíkové filtre, ktoré majú tu vlastnosť, že pohlcujú zápachy. Takže naozaj, keď ste nad hospodou alebo niekde v okolí, keď sused fajčí a podobne, tak to dokáže pohltiť fakt maximum tých zápachov. Takže ľudia používajú tieto. Takže toto je, dá sa povedať tak. Jak som povedal, tá údržba je fakt jednoduchá. Vyťahne sa to celé, vymení sa filter, osadí sa a ide sa od toho. Takže v tomto je to fakt ako jednoduché. Toto sú výmenníky, ktoré používame v našich jednotkách. Je to, dá sa povedať, takéto srdce práve jednotky. Toto konkrétne sú entalpické výmenníky, ktoré pracujú s vlhkosťou. Sú v podstate niečo ako membránové, takže vzduch, ktorý prechádza, tak predáva časť vlhkosti ako keby tomu čerstvému naspäť. To prechádza krížom. Alebo potom používame tie klasické HRV výmenníky, ktoré predávajú len teplo. Čiže v tomto prípade to používame tam, kde potrebujeme naozaj ako znižiť tú vlhkosť, takže vykondenzovať tú vlhkosť a predať len teplo. Takže to používame tieto výmenníky. Výhoda týchto je, že majú vyššiu účinnosť ako tie entalpické, ale zase je to otázka pohľadu, pretože keď sa vezme energetická účinnosť, tak to je vyššia. Teplotná je zase tam. Tak toto je práve ako keby tá časť toho výmenníka, srdce tej jednotky. V tom je práve osadenie tej výmenník, čo som vám predtým ukazoval. Je to osadené do EPPčka a celý tento blok v podstate robí to, že predáva teplo tomu privádzanému vzduchu. Jak hovorím, ideálne dvakrát za rok vytiahnuť z jednotky, vybrať to von, prepláchnuť to vlažnou vodou, vysprchovať to celé, aby bol ten výmeniek zase čistý, osadí sa naspäť, tá jednotka funguje ďalej. Všetko je to ako keby práve v tom veľkom tubusi, ktorý my dokážeme krásne nadstaviť, takže ako na tie otázky, čo ľudia majú dobré, my máme nejakú inú zetu, tam, nie je problém. Ten tubus je síce univerzálny a on sa osadzuje do tej diery v tej zdi a skracuje sa presne na mieru, takže my tú jednotku ako keby upravíme vždy na mieru každej zdi. Minimum je nejaký 355 mm, čo je ideál, aby sme to dokázali celé schovať do toho, to je práve ten výmenič, čo je ako v tej zdi. A maximum robili sme kľudne ako 1,5 m tlusté zdi, takže to dokážeme. Keď je tá zdi naozaj trošku tenšia ako tých 355 mm, tak tam už to nie je také ideálne, dokážeme to osadiť, máme nejaké podklad, nejaké rámiky alebo nejaké ďalšie záležitosti, ale už to nie je tak ideálne. Takže ďalšia dôležitá vec, čo je na tej našej jednotke, tak je fasádna mriežka. Je osadená zvonku, ktorá privádzame ňou a odvádzame vzduch. To, čo je na našej mriežke také unikátne, je konštrukcia, vďaka nej dokážeme tú jednotku namontovať znútra, komplet. Takže máte 13. patro, nemusíte chodiť zvonka osadzovať mriežku, dokážeme to celé pekne znútra osadiť. Je to vďaka tej konštrukcii, máme kruhovú dieru, je tam membrána, pružná membrána, ktorá proste prejde to zdi, priťahneme to naspäť, máme to osadené. To je všetko komplet znútra. Tak toto vyzerá zvonka, proste na tej asi nedať v reále, fasáda, kde máme osadenú fasádnu mriežku. Takže vďaka tomu, že fakt je ona ako tá manželka gulatá, tak to dokážeme krásne celé pretlačiť znútra von a osadiť to naozaj znútra celú tú jednotku. Čiže vonku máte už potom len toto. Druhá možnosť, čo je, záleží na zákazníkoch, máme k dispozícii aj nerezové alebo antracitové fasádne mriežky. To už je trošku dizajnová záležitosť a osadíš sa to iba zvonka, toto už vnútra nedokážeme. To, čo hlavne deti milujú, je hranie sa s barvičkami. Výhoda je tá, že máme nejaké prednastavené barvy, ktoré sú v aplikácii, takisto na ovládači, ale je možné v aplikácii si namiešať svoju vlastnú barvu. Takže kto chce, tak sa môže s tým vyhrať buď
RGB kód, alebo proste len tým jasom si nájsť tú svoju barvičku, ktorú potrebuje, uložiť si ju a majú tam. Kreativity sa medzi nekladú, takže máme zákazníkov, ktorí si naozaj kryty kľudne pomalujú, takže nie je problém ten kryt pomalovať. Milujú to deti, môžu sa na to vyblbnúť ako chcú. Čo sa týka tej kreativity, vôbec sa nemusíte báť. Namalujete jeden kryt, deti vám vyrastú, namalujú druhý kryt, takže nie je problém u nás objednať nejaký nový kryt a kľudne si to ako vymeniť. Čo sa mi hlavne ľúbi je to, že sa nám podarilo dať dohromady skupinu ľudí, ako aj dodavateľov, hlavne z Českej republiky. Ako to, čo bolo cieľom, je fakt vytvoriť a postaviť kvalitný produkt. Zamerali sme sa na dodávateľov z Českej republiky, z Európskej únie, zo Slovenska a podobne. Takže dá sa povedať, väčšina dodávateľov je z Čiech, máme niečo z Nemecka, niečo zo Slovenska. Všetko sa to montuje u nás v Čechách. Sme na to patrične hrdí, pretože fakt je to kvalitný výrobok.